že... Nerozumiem práve, že nerozumiete. Ja som vás poprosil, aby ste mi to vysvetlil ako 5-ročnému chlapcovi. Dobre, hypoteticky, mám 50 000 eur. Pozrite sa, ja vám nemôžem povedať, že pohnite pravou nohou a budete mať výsledok, keď to chcete takto počuť. No. Lebo 5-ročnému chlapcovi sa to dá len takto vysvetliť. No. A to je náročnejší postup. A to je to, čo som vám povedal naposledy. Prečo vám lekár doporučil tú liečbu, ktorá plní práve tento účel? Preklenúť čas, aby ste nastavil na to, aké sú u vás reálne možnosti. No. Čo vám poviem, no. Ja vás nechcem deprimovať. Ježišmarja. Takže sa to nedá. Dá sa, Ale vy mi nechcete povedať ako. Ja som vám povedal ako, len je to pre vás možné. Prosím vás, pane, povedzte mi ako. Ja som už tiež vyčerpaný, nehnevajte sa na mňa. Jaj, no dobre. Ja som sa snažil úprimne vám len predať niečo, možno, že... Ale nič ste mi nepredali, rozumiete ma? Nebolo to správne, áno, lebo je to náročnejšie. Takto ste mrkvu predo mnou, jak oslíkovi, a nič ste mi neporadil ste mi, chápete? Sa, možno aj ja neviem všetko. Ja som vám povedal čas informácií. Chápete, Ešte otec mi povedal, že som tupý jak bagadža. Do piče aj s tajskom vyjebaným. Do piča som tak v piči, ty kokos, retardovaný kokot som. Nie, užite svoju vôľu, že chcete žiť. Vôbec nie. To dá zmeniť ten stav, to, čo som vám chcel hlavne predať. Ale vy ste mi nič nepredali, viete? Že je možnosť, ale nie hneď. Možnosť, ale nie hneď. No. Len som podcenil, že situáciu, že ako môžete prijať aktuálne teraz, no to je moja chyba zase.